Čaute, čaute, čaute. Sme tu u videa, ako sa dostať na letisko a kúknem letadlo. Tak vidíme to. A tento ma tu bije. Nech ma bije pred policajtmi. No poď. Poď. Tak, on sa trochu teraz zasekol, lebo tu bola tá hra. A teraz som... Búja! No. Dobre. A je mŕtvy. Zoberme jeho peniažky. A to nemá, ani. Tak, aby nás nevideli, tí policajti v podstate. Tu prázdna plot. Nevidí nás, vidíte? A mám nejaké zádne bodky na kabate, alebo saku, alebo čo to je. Dúfam, že tu ten vrtuľník bude, keď tak sa dosť naštvem. Dobre, vracíme sa. Nebolo moc dobré. Ja som si, že tu bude vrtuľník a tam preletíme a tak. Ako také akčné hodiny. Tak. Dobre, i zaznačíme sa letisko. Ja to neviem nás pamäť, bohužiaľ. Poďme sem. A ideme. Teraz ma idú zatknúť, ale ja si nedám, ja čakám. Môžem mať policajtové, tak tam bude mať nejak 5 hviezdiček alebo 4 v tom letisku, takže to vôbec nevadí. Toto je jedna podľa mňa, tieto dve podľa mňa. Tak, ako vidíte, dobrá grafika tejto hry, no. Dosť dobrá. Neviem si predstaviť, čo bude GTA 6. Umrel som. Neviem si predstaviť, čo bude GTA 6 za grafiku, alebo za veci a tak, za príbeh. Určite bude dobrý. A objavujem sa. Objavujem sa. Dobre. Už som tu. Jichu. Ja sme začínali. A zase máte bodky na saku. Tak, a ideme. Prepačte za zdrženie, ale nech nejde. A to vrtuľník? Dúfam, že ne. Dobre, vyjedíme ho. Poďme. Prejdeme mu hlavu. Ne, on prežil skôr. Tak sa musím zabiť. Bol tak malý. Nechal sa vykradnúť. No, nie vykradnúť, ale okradnúť auto. Je tak milé. Ne, už ne. Už nenarazím a nevyletím a nezabijem sa. Už ne. Tak. Tu mám veľa zbraní. Tu mám strašne veľa zbraní a veľa nábojov. Tak, dúfam, že to ide. Au. Ja som sa chvíľku kúkal na obrazovku. Som kúkal na kameramanku. Na kameru. Tak. Tu chce pomôcť, ukáž. Nebudem zdržovať, iba sa kúknem. Ale už ide na peniaze, tak vlastem. Tak. Tam ešte získa peniaze, ale zasa... Nezískate veľa policajtov, myslím, že 2 alebo 1 väzničku. Maximálne. No, to dostanete iba pár peniaze, takže spomínajte. Dobre, a ešte sa nastavíme pre reklame tie ohnívne fľaše. Aby som mohla aj zapalovať trochu. Aj keď bude iba 5, neviem. To trochu vyšľadné celé, že ukradneme. Tak. Ináč, posledné video, ktoré som dal, je na zapalovanie fľaš, ako zápalné fľaše, kde sú, ako som vykradol obchod. Tak, poďte ku mne a ideme splniť podstatu tohoto dielu. Tak, bež proste. Tak. Zdáme si... Tak, nabok. Sorry, bro, presne. Sorry, bro. Poď. No, už to trochu tak. Neviem, že keď toto urobíte, niečo takéto.
trochu mi to nefunguje, no. Takže... Možno si na tej základni nebudem môcť jazdiť rýchlo. Tak, musím rýchlo, no nevidím. Takže, tam je také veľké, tam je to malé, ktoré sa práve rozbije, takže tu by sme mohli chytiť. Nemám strať, takže si to. Tak mám to dosť mrzí, že toto robím, ale musím. Aby zastavilo. Vystúpte! Vystúpte prosím z vozidla. Dobre, nevystupujete. Dobre, poďte. Tak. Môže zase byť? Tak. Dosť divne sa ovláda to lietadlo do strán, podľa mňa. A už letíme. A keď už letíme, no. Pekné. Môžem si kúknúť mesto z hora. A keď pôjde takto hore, tak nám to niečo napíše nad mapou. Vidíte? No, tak v mape. Ide mi za chvíľu presne, že som moc vysoko presne. Tak, vidíte takúto peknú značku. Také námestie. No, námestie. Stanice tejto. Letiska. Proste celý svet. No, na celý svet, celú túto krajinu. Tak. Toto Rusk, tu len neviem, čo to je. Taká fazulka. No to tu je fazula. Tak. Také triky si robíme. Tak. Ideme medzi mesta. Samé svetelka. Skúsme ísť na vzducholod. Sme smrť sa podali. A to nemôže stráť, sakra. Tak. Trochu som to. Ahojte. Tak, skúsme nám brať to... Ne, ja som brať... Funguje to? A funguje to. Dobre, a teraz robíme ešte jeden triček. A asi, jak sa vybúram, som sa s vami mohol rozlúčiť. Alebo aj nie. Tak. Teraz bojím, že sa sám vybúram. Ale vybúram, dobre? Ne! Dobre, som v pohode. A toto by bolo z tohto videa úplne všetko. Takže čauky, mňauky.